taký napadne. Takže zdravím vás ľudia, momentálne sa nachádzame vo veliteľskom bunkri, ktorý bol utajený, bol postavený pre okres, teda štáb okresu, ale bol utajený tým spôsobom, že nebol priamo v okresnom meste, ale bol postavený pod rodinným domom jednej dediny, ktorá patrila pod tento okres. No a vlastne, poďme sa pozrieť, čo sa tu nachádza a v akom stave to tu zostalo, je to tu fakt obrovské. A ja sám som prekvapený, že kryt, ktorý je otvorený, nikto sa už asi o to nestará, je stále v takomto stave. Poďme sa na to spolu pozrieť. Takže toto je v podstate ten dom. Tu ani není až nejak moc veci ukazovať. Máme tieto chemické topánky. Potom sa tu nachádzajú nejaké filtre z masiek. Samozrejme niekto povyjadzoval nejaké časti skrytu sem hore. Je tu extrémny smrad, aké by tu bývali bezdomovci. V podstate z tohto domu nie je čo ukazovať. A tu idú schody dole do tohto krytu, ktoré ste už možno videli. Takže hneď na pravej strane pri vstupe nachádzala nejaká veliteľská zasadačka, toto bola pravdepodobne kuchyňa. A možno, že to bola jedáleň alebo nejaká veliteľská zasadačka, netuším, ale myslím si skôr, že to bola kuchyňa. Tadiaľ to sa asi pravdepodobne podávalo jedlo, neviem. Tu je asi nejaká oddychovňa, možno nejaká ošetrovňa. Tu sa nachádzali telefónne ústredne, relatívne ešte celkom dobrom stave, by som povedal. Som tu ešte s dvomi chalanmi, takže ak by ste počuli nejaké zvuky v pozadí, tak nie sú to duchovia, ale sme tu traja spolu. Tieto ešte celkom dobre vyzerajú. No a to sú len nejaké káble, káblové zväzky, nemusím ich asi ukazovať, nie je to až také dôležité. Na tejto strane sa nachádzajú budky pre telekomunikáciu. Toto vlastne bolo napojené každé na nejakú možno fabriku alebo nejaký okrsok, alebo ako by som to nazval. Každé toto bolo nejaká iná skupina, takže každá jedna táto budka mala na starosti niečo iné. Poďme ďalej. Šifrovňa. Tu je nejaká zasadačka. No a ono to vlastne bol taký ako keby jeden veľký štvorec, celý tento úkryt. A všetky tieto veliteľské zasadačky mali vlastne takto ako keby okná do tejto jednej hlavnej. A toto tu už je vlastne zatopené a tam sú nejaké stoličky podávané, aby sa tam dalo prejsť. Mapa úplne už ani nikto nerozlúšti, že čo to tam vlastne na tej mape je. A tu je nejaký prístroj. Neviem konkrétne, čo to bolo, ale asi pravdepodobne na nejakú komunikáciu tiež. Poďme ďalej. Takže v tejto miestnosti som vlastne natáčal to intro. Je to zase nejaká, možno nejaká ženína časť, alebo pochybujem, čo to bolo. Telefónny stolík. Asi pravdepodobne tiež na nejakú telekomunikáciu. V skriniach nezostalo bohužiaľ nič. Takže práve sa idem pozrieť do tej zatopenej veliteľskej časti. Niekto tu takto podával tieto stoličky, aby sa tu takto dalo prejsť. Tu bola zase nejaká časť vedenia, nie je tu samozrejme napísané, čo to konkrétne bolo, takže už si môžeme len domysleť, ale extrém zatopený kryt. Ona táto veliteľská časť sa že vraj nachádzala 60 cm nižšie ako ostatné tieto miestnosti, takže preto toto je zatopené a bojím sa, že mi tu niekde spadne kamera do vody alebo takto, že to tu nebude nejako pevno. A toto je vlastne tá veliteľská časť, celkom veľká.
ale bohužiaľ už je zatopená. Tam je ďalšia nejaká mapa, aj tu. A tieto stoly tu postupne takto zhnijú. Extrém. No ja sa tu bojím chodiť, že nejaká stolička sa podo mnou doláme a skončím v tej hnusnej vode. Ďalšia nejaká veliteľská miestnosť. A jak som už vravel, tak ono vlastne všetky tie veliteľské časti, ktoré tu boli, tak mali takéto okno ako keby do tej hlavnej. Tá zatopená, čo som spomínal. Takže celkom zaujímavé konštruktovanie tohto úkrytu. Takže z veliteľských častí sa presuniem do takých tých technologických, by som povedal. A za týmito dverami by sa malo nachádzať filtroventilačné zariadenie. Ak si dobre pamätám. Je to tak relatívne celkom v pohode stave. No, až na pár častí, ktoré už niekto vytrhol alebo spadli časom. A tu by sa malo nachádzať protihlukové okienko. Niekto mi to písal na Instagram z minulého videa, že určite sa to tak nevolá, ale ono sa to tak naozaj volá a tu je agregát za týmto, kde sa ešte pôjdeme pozrieť. A ono kedysi sa vlastne agregát ovládal cez takúto elektrickú skriňu rozvodňu a cez to okienko bolo tlmený zvuk z toho, aby sa to neozývalo po celom úkryte a aby ten zamestnanec sa mohol aj sústrediť na to, čo robí a nielen počúvať tie otravné zvuky agregátu. Poďme ďalej. Takže mali tu aj ošetrovňu, v ktorej sa bohužiaľ už nič nezachovalo, iba bordel. Ale samozrejme, nemôžem vám ukazovať len tie kryty, kde funguje elektrika a toto všetko, musím vám ukázať aj takúto realitu, ako to naozaj je. Takže tak, toto je realita slovenských krytov, takto vyzerajú 90% z nich. A tie dobré, ktoré som natočil, to sú len také, že no, o ktoré sa ešte niekto stará. Tu je rada protichemických oblekov, zelené, hnedé. Tu je niečo zasypané. Tu je pravdepodobne východ, neviem, či hovorím dobre. Áno. Tam je bojový vchod, ktorý je zavarený, ako vidím. Takže netreba to ani skúšať. Poďme ďalej. Toto bol pravdepodobne rádiomajak. Rozhlasová ústredňa, ale je to kompletne rozbité, ale pravdepodobne to bolo ono. A tu je zase niečo. Drotový rozhlas, totálne rozbitý. Pozrite na toto do detailu. Rozobratá na súčiastky. Takže práve sa nachádzam za tým sklom, o ktorom som vám hovoril. A tu je agregát, ktorý má ešte aj ručné štartovanie. Týmto si to museli pokrútiť, nakopnúť, ak sa hovorí. Tento by možno ešte fungoval. Medená časť tu je stále, čo sa čudujem, že ešte ho nikto nerozobral. A tu je vlastne tá časť, kde sme boli predtým. Brutálne. Ako by to ešte fungovalo, to nik nevie. Rádiostanica. Všetko tu je porozhadzované po zemi. Neviem, kto sa s týmto takto vyhral, alebo na čo to bolo dobré to všetko takto rozhádzať, ale aspoň tu dačo pozostávalo a budem si mysleť, že toto pôjde len do horšieho stavu. Chemický prieskum, filtre na masky. Ďalšia nejaká mapa, ktorá už nedozvieme, čo ukazuje. Filtre sú tu všade po zemi. Tu je niečo. Vojensko-politický blok NATO usiluje zejména o títo hlavne cíle. A
agresívni akce. Zaujímavá mapa. Už sme vonku. Ako môžete vidieť, je to pod rodinným domom alebo pod bytom nejakého správcu, teda domom nejakého správcu. A dúfam, že sa vám toto videjko ľúbilo, dúfam, že vás to zaujímalo ako mňa, pretože takúto unikátnu stavbu som ešte nevidel popravde, ako to bolo všetko poprepájane, tie veliteľské miestnosti spolu. Like odber, zdieľaj kamarátom a vidíme sa niekedy pri ďalšom videu. Čaute.